Niekedy neviem, či to za to stojí a či vyhráme v živote v tom boji. Či musíme bojovať, keď my chceme mier, ale veď my vlastne nemáme ani na výber, lebo nám nikdy vybrať nedali a našu slobodu za peniaze predali. Oni si myslia, že máme vymyté hlavy, lebo nám púšťa večer v telke správy. Tak ľudia, je na čase otvoriť oči a konečne použiť aj svoj zrak. Veď na čo ho máte, keď ste celý život slepí a stále máte iba strach? Ale vždy skončí život rovnako a všetky duše vyletia k oblakom, alebo padnú dole do pekla a navždy skončia v tme bez svetla. Poviem vám, nejde im o naše životy, ale len o love a vlastné kokoty, lebo sú to proste všetko kokoti, čo nemajú vôbec žiadne hodnoty. A ten, čo má rozum, dobre vidí a k tomu ešte aj dobre počuje, tak realitu hneď pochopí a usmieva sa na každého, čo stále pičuje. Ale ja verím, že dobro vždy zvíťazí, ani šťastie nekúpiš peniazmi. Je jedno, koľko si mal na konte, nakoniec stojíme na smrť vo fronte. Tak mi povedz, prečo, keď človeku na vlásku život visí, tak sa miesto pomoci vždy zachováte ako krysy. Aj keď som často sám, snažím sa otvoriť oči iným osobám a oni ma za to nemajú radi, moja úprimnosť je to, čo im vadí. Ale ja si vážim tých pár, čo pri sebe navždy mám a viem, že ani jeden ma nikdy v živote nezradí. Aj keď som často sám, snažím sa otvoriť oči iným osobám a oni ma za to nemajú radi, moja úprimnosť je to, čo im vadí. Ale ja si vážim tých pár, čo pri sebe navždy mám a viem, že ani jeden ma nikdy v živote nezradí. Stále ma súdia a vždy súdili, ani kúsok môjho života nežili a už v škole hlavami krútili, ale skoro nič ma tam nenaučili. Škola je manipulant, tak to pochop a nebuď otrok tejto spoločnosti. Musíš využiť schopnosti, ktoré v sebe máš, inak svoj život vzdáš. Áno, ja som to kedysi dávno zdal, ale potom som zase z mŕtvych stal. Už som sa ničoho nebal a stále sa v živote už iba smial. Viac sa hral, prijal všetky porážky, ktoré ma v živote stretli a potom zámerne moje cesty nakoniec presekli. Ale ďakujem za všetky chyby aj pády, za všetky výhry, prehry aj zrady. Úprimnosť tá sa už nenosí, preto pomoc už nikoho neprosím. Ale za to ma doma čaká prvá cena, moja dcerka, malý syn a žena. Teba čaká pes a hovoríš mi, že ako žiť treba. Ja sa spoliam len na seba a keď už nemôžem a padnem na nože, tak potom o pomoc poprosím teba, Pane Bože. Lebo viera je to, čo v srdci navždy mám a tu mi nikto nezoberie, preto nikdy nie som sám. Aj keď som často sám, snažím sa otvoriť oči iným osobám a oni ma za to nemajú radi, moja úprimnosť je to, čo im vadí. Ale ja si vážim tých pár, čo pri sebe navždy mám a viem, že ani jeden ma nikdy v živote nezradí. Aj keď som často sám, snažím sa otvoriť oči iným osobám a oni ma za to nemajú radi, moja úprimnosť je to, čo im vadí. Ale ja si vážim tých pár, čo pri sebe navždy mám a viem, že ani jeden ma nikdy v živote nezradí.